Na staré dobré kúpalisko si Handlovčania dnes už len s nostalgiou zaspomínajú. Škoda, koľko ľudí tam chodilo. No. A kde ste chodili? Pravda, ešte ako za mlada. Každý deň v lete, že? Áno, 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 sme sa predvádzali. Aké máte na to spomienky? Krásne. Chceli by ste, aby tu bolo ešte kúpalisko zase? Ne, no určite. Si ako na to spomínate? No veľmi dobre, ako za mlada tiež. No. No nie je tu už asi 20 rokov, to kúpalisko chýba? Chýba veľmi, áno. Čo by ste vyradili samospráve, teda mestu? No, aby sa to znovu začalo renovovať. Mala som bola ešte, ale pamätám si. A čo vy na to hovoríte, keby sa dalo... Chceli by ste, aby tu bolo znova? Samozrejme, to by bolo super. Handlovčania väčšinou do žiaru chodievajú, takže by to bolo úžasné. Téma kúpaliska v Handlove rezonuje už niekoľko, by sme mohli povedať 10 ročí. Poslednýkrát sa Handlovčania kúpali v našom kúpalisku v roku 1997, kedy bolo z hygienických dôvodov zavreté. No od tej doby každá samospráva sa snaží, aby kúpalisko bolo opäť otvorené. Taký zásadný zlom prišiel v roku 2013, kedy presne na deň vody bola podpísaná zmluva o bezplatnom prevode geologického diela, a to je ten vrt RH1, ktorý máme v Handlovej, tu na tom malom obchvate. Taký názov jeho je aj Jozef, taký slangový podľa bývalého ministra. A vtedy sa začalo už naozaj robiť také reálne kroky k tomu, aby Handlovčania sa naspäť dostali k svojmu kúpalisku. Handlovčania si ho zaslúžia. To, že mesto je vlastníkom termálnej podzemnej vody, je síce pekné, ale dostať ju tam, kam potrebujeme, nebude lacná záležitosť. Naozaj tá cesta je taká trošku dlhšia, nakoľko sa jedná zrejme o veľkú, veľkú finančnú investíciu, ktorá určite nebude možná len z rozpočtu vlastného rozpočtu mesta Handlova. Tým, že sa vrt vlastne dostal do majetku mesta, začali sa robiť reálne kroky na to, aby tá voda, ktorá je v našom podzemí, sa mohla využiť a napojiť sa v prvom rade na mestskú plavareň. Od momentu, kedy sa Handlová stala majiteľom termálneho vrtu, hľadá samospráva možnosti financovania projektu letného kúpaliska. Teraz v tejto chvíli už je vyhlásená vlastne súťaž na projektovú dokumentáciu a v náväznosti na to budeme vedieť presne, koľko by takáto investícia mala stať, ako to bude presne vyzerať. A potom od toho sa odvinie vlastne aj termín realizácie. Podľa takých veľkých predpokladov by sme mohli hovoriť o roku 2018. Súčasťou celého projektu by mala byť aj čiastočná rekonštrukcia mestskej plavárne, ktorá by po novom mala mať nové vykurovanie s využitím termálnej vody.